A vraj, ja vymýšľam s jedlom. To ste ešte neboli skeny. Povedali síce, že to nebude štiplavé, ale on hneď... To je strašne štiplavé. Toto presne, to sa mi stalo pred 10 rokmi. Prvé jedlo, tiež som hovoril, že žiadne korene proste nechcem. Jasné, je proste, ti to dajú rýžu. Vypípáš, proste dajú rýžu. A k tomu najštiplavejšiu obačku asi, ako majú pre mňa. A mne povedali, že moje je trošku a je to riadne. Zaujal nás chrámik, tak sme sem došli, lebo jedna slečna pozerala, že veľmi sa obzeráme, tak taká bola zlatá, ona, že poďte, ukážem vám to. A povedala, že sa musíme vyzúť a ja, že ja bez ponožiek proste tam nechcem ísť, ja nerada prosím bosa. A potom pán jeden došiel, že kľudne môžem ísť s ponožkami, takže som... Vedúci. A tuto na tejto strane sedia chlapi, tuto sedia ženy a keď sa vlastne domodlili, tak sme dostali takéto jedlo, je to také sladké, taký dezert. Kenny. Počkaj, ako sa na to náboženstvo, ešte to som zabudla povedať. Cestujúcich tento pokrm a sikizom, neviem, jak to prekladajú, sikovia. A teraz začala nová modlitba. A dobre to znie, takže ešte tu asi ostaneme. Tlačíš do hlavy. Raňajky šampiónov. Ale raňajky, počkaj, koľko hodín? 12:30. No však minus 4,5 hodín, to je akurát 8:30 u nás. Išli sme spať o 10:00. No máme problém inak s tými vlakmi. No počkaj, ešte sa vrátim, čo som chcela povedať. Že mi to pripomína Tajsko, tam sme tiež frčali na sojovom mliečku a cornflaksoch, ale prejdeme normálne na indickú stravu. Sme našli tú reštiku, kde sme včera boli, že tam majú tie nany a tieto rôzne placky, alebo ako to nazvať. Takže na tom budeme frčať. A tak keď porovnáme, že tieto raňajky stoja toľko, čo normálne plnohodnotné jedlo, tak ako... Ale mám domovinu aspoň. Si tu jeden deň, keby si mi to povedal po mesiaci, tak dobre, ale po prvom nič, mám domovinu. Čo sa týka vlakov, trošku problém, nedajú sa kúpiť vraj lístky, to je všetko na čakačku. Tabletky si musí dať kedy. Už ti to predtým pípalo. Koľko tabletík? Riešime vlaky a nevieme, či sa nám podarí dnes čo zohnať a pozerám, že tu je hádam 8 tried či koľko, takže ja nechcem úplne ten low cost. Ten chcem iba, ak pôjdeme, že nebudeme mať všetku batožinu a pôjdeme len tak na nejaký výlet po okolí. Proste len kúsok, ale akože spať sa mi v tom úplne najväčšom low coste nechce. Treba zažiť. Akože áno, ale nie so všetkými vecami, hej. Akože jak si to ustrážime. Tam nemáš ani záväz, ani nič, proste masovka, no. Ideme miestnym autobusom a vôbec nie je taký prečkatý, ako sme sa báli, že bude. Ideme smer pláž, uvidíme, či sa nám podarí. Peňažky máme nachystané, 10 za jedného, 10 za druhého, platíme 20, takže 20 centíkov. Akurát sme boli svedkom, že policajti zastavili motorkára a dali mu pokutu, ale vôbec nechápeme, že prečo normálne terminály tam mali nachystaný, že dávaj. Riešime tu, že čo také spravil, že na červenú prešiel, či sa tu také hráme na volačo také. Idem. Aha. To bol náš autobus. Čo hovoríš na našu prvú cestu autobusom? Pohodička, nie? Jak domáci. Hej. A ešte aj pekne došiel k nám, že tuto vystupujete. Počkal, no nepočkal úplne, on už pípal, že mám vystupovať, ale ešte sme išli, tak som nechcela vystupovať. A potom už začali nastupovať, takže ma skoro sundali, ale pohode. Keď vidím lietadlo, to nemôžem nechať len tak. Ideme dnu.
Akože snažia sa, ale strašná sloboda, akože toto oproti Thajsku sa vám dám ukážky, tam aké boli záhrady a v Singapúre to bežný park je proste taká výstava kvetiniek. Na škole robné. Aha, knoknol. No v tejto vode, keby sa namočím, neprežila by som. A inak tam majú obývačku pod tou strechou. Kedy sa začal fotiť a potom... Nie, to skúsili najprv na mňa, či povolím fotenie, pár fotiek si zrobili so mnou a potom celý dáv okolo nej. Dúfam, že si to aspoň natočili. Lietadlo! To by boli pekné fotky takto nad plážou. Sme na pláži, je ich tu strašne moc. Všade hrajú nejaké hry a dúfam, že... Národný šport. Dobre, ale ja sa bojím, že nás to trafí do hlavy. Poďme mimo, my sme fakt ich. Ale oni po celé pláži tu majú. Riadna špina je na týchto plážach. No teda, zatiaľ sme videli iba prvú pláž. Vôbec nikto sa na nás nepozerá, vôbec nikoho nezaujímame a vôbec nám to nie je nepríjemné. Oči naraz sa cítim jak celebrita. Veď som sa fotila, Kenny ma fotil a tak všetci na mňa pozerali, ako sa fotíme. Aj na Kennyho a zrazu plno ľudí okolo nás. Akože je to sranda na jednej strane, nehovorím, že ma to nebaví, ale na druhej strane uvidíme, no. Koľko vydržíme byť takéto opičky v zoo. Takto vyzerajú autobusové zastávky v Indii. Tu sú takto čísielka autobusov a tu sa tak čaká polo sede na autobusy. Kam ideme? Čo robíme? Domov, vezieme sa. Ideme ťuk-ťukom, pretože čo? Autobusy už nechodia. Nechodia autobusy. Večer v nedeli, čo máme za deň. Takže nemali sme veľmi na výber, takže 8-násobne drahšia cena na jedného, ale tak čo už, že? Ale stále je to euro 50. Nie, 2 eurá skoro. Zle to prerátame, zaokrúhuješ. No, tak skoro 2 eurá, no. A pýtali sme sa jedného pána, že skúsime, že spýtame sa len takto, že prídeme za vlakím, že koľko chce on, že 400, my že asi nie. A potom doniesol nejakého iného uja, prenasledoval nás a potom doniesol nejakého uja, že akože prekladať. A tam sme sa bavili a ten ujo nám povedal, že choďte radšej proste tým Uberom alebo Olou, alebo proste si objednajte, lebo že vás chce oklamať. Ale on sa najskôr spýtal, že koľko od vás chcel a my že 400. To bolo úplne na ňom, že takto sa proste úplne prekvapenie a tak ako mu začal rozprávať, tak henten sa úplne bránil, že nie, ja som im toľko nepovedal, vieš, že... No, takže... Klasika. Ešte nám povedal, že tomuto by som teda neveril. Takže akože... Sú dobrí Sú dobrí a šmelinári. Tak. Ale nie dobrí šmelinári, zvlášť dobrí a potom šmelinári. Takže pohoda, no. Sme v zápche, vôbec sa to nehýbe. Mňa už brutálne bolí hlava, lebo málo som pila, potrebujem si kúpiť už vodu. A strašne tu smrdí, viete, ten smog a tak. Ale aspoň sme boli na tej pláži, tam to bolo fajn. Som rada, že sme boli, sme sa tam pomôcali, to bolo dobré, no. Vezieme sa veselé. Na tieto raňajky sme čakali, že hodinu a týpci povedali za 10 minút. Ešte, že sme sa spýtali, čo vlastne v rámci tých raňajok, oni nám chceli dať sendvič a my, že my nechceme sendvič. A presne, vidíš? By bol lepší. Ja som ti povedala, že nám nedajú žiadny chleba k tomu. Oni nám dali len omeletu bez ničoho. A pritom týpek na recepcii povedal, že chleba a omeleta. Kávu som chcela. Šupli mi tam mlieko. Ja nepijem s mliekom, ale podľa mňa sú to tie práškové. Akože tak vyhodené peniaze sme radšej mali ísť fakt do tej... Áno, ale ty si chcel skúsiť, že skúsme tu raňajky. Včera som kúkala tie raňajky a ty, že kašleme na to, dajme si na ubytku. No premárnený čas. Už mi začína stúpať tlak. Dýchaj. Lebo to je...
ja neznášam spomalených ľudí proste, hej. Takže tu si, hovorila som, že budem si skúšať trpezlivosť, ale akože 2 dní si snažíme sa kúpiť lístky na vlak, to je... Ja som už pozerala letecké spojenia, kde je lepšia cena ako za ten vlak, Kenny nechce ísť proste. Čo hovoríš, že je lepšia cena? Mne to ukázalo 30 €. No však a to je lepšia cena, keď vlak stojí 5 €. Nie. 5 € stojí najnižšia trieda. No najnižšia, áno. Druhá nejakých 13-14. No ale nepôjdem no, je to rozdiel s onými. Vieš, a nás rozdelia, ja mám ísť so 6 indami tam na opačnom konci vlaku ako ty. No proste, Kenny chce ísť s tou najnižšou triedou. Hovorím, poďme aspoň... Zažil, tak akože nemal som problém. Že nemal, ako jasne, prvý krát to bol šok, ale som si zvykol potom na to, takže... Tak keď domáci nám povedia, nechoďte tou najnižšou triedou, tak chápeš, no. Vymýšľa. Ja? Nechce ísť. Boli voľné lístky cez deň, on nechce ísť cez deň. Neboli voľné lístky cez deň. Včera boli ešte. Len. Včera boli, veď si hovoril, že boli. Zrazu už neboli. Aleluja. Aleluja. Po 5-6 hodinách máme autobus. 4. No tak po 4, ale včera koľko sme to riešili? No. Takže relatívne takých 8-9 hodín sme... No ale včera sme riešili však dneska najskôr vlak. No. Vlak sa nepodaril, tak sme museli alternatívu hľadať. Bus. Keď sme sa znova vymotali, tak áno, prešlo. Znova nejaký čas. Ale máme aspoň... No, kúpené. Či ešte nás vyzdvihne a zoberie, to je ešte druhá vec. Necháme sa prekvapiť, ja verím, že hej a ja verím, že hej. Odtiaľ to už pôjde len lepšie a lepšie. Naberáme skúsenosti jednoducho. Hej. Ale potom vyskúšame aj tú low cost cestu na vlak. Treba ale chcela by som to na trošku kratšej ceste, nie takej 10-hodinovej úplne, ale to asi... To máš jedno, či to je nočák, jak je nočák, vieš. No dobre, ideme jesť. Zase do tej istej reštaurácie. Ja si hovorím, že ja by som chcela spraviť aj nejaké video, že s jedlom, ale my furt jeme to isté. Ale tak... Takže zatiaľ sme nemali nič dvakrát to isté. Tak 3-krát sme jedli. A 3-krát sme jedli, no dobre, možno bude nejaké video, že možno sa podarí niečo. Hej, to bude takých po 2 mesiacoch. A chcem vám spraviť aj také video, že záchody chcem fotiť a natáčať. Že kde ako. Ale už sa polepšili. Napríklad v Indonézii pred tými 2013, keď som tam bola, tak to boli zážitkové toalety. Teraz už sú také že normálne európske. Už to nie je zaujímavé. Tak áno, len na čistota okolo. No hej, no, tak to jedine. No. A neviem, či by vás bavilo aj také pozerať, že by sme robili ukážky našich ubytovaní, ale sú to také... Low costy. Takzvané low costy, budget friendly. Áno. Takže to sa môžete zabaviť na náš úkor. Chcela by som to nahrať nejak vtipne, že to není, že sa sťažujeme, ale tak v rámci... No, ona má problém, ja nemám s ničím, ja by sa vyspal kdekoľvek pomaly, takže... No a hlavná vec, že Ježiši, tu mám... No dobre, tu je šváb, tak akože šváb mi už vadí trošku. Tak ale to je všade, tak akože keď chceš low costy, tak zväčšujú sa veľkosti švábov, nie? Ja, no, tuto máme inak ešte takéto maličké, najväčšie asi takýto. Ale v Tajsku tam sme fakt mali takýchto a vypasených. A teraz pozerám nové ubytko, to môžete podľa referencií, to ani podľa fotiek, to je jedno proste. Len dojdete a uvidíte. A tam písali, strašne som sa smiala, tam niekto veľmi opisne písal, že veľký, tučný šváb a proste celá tá referencia bola tak veľmi obrazne, kvetnato napísaná, strašne som sa zabavila, ale dobrá bola, no. Že proste nemáme tam ísť, hej. Na biču, možno sa zabavíte aj vy potom na nás. No. Asi to budem natáčať. Uvidíme. Nech je fan. Sice už sme tu ubytovaní, ale natočíme asi dodatočne, už máme skúsenosti, ako to tu funguje, raňajky si tu nedávajte. Akože bola dobrá tá omeleta, ale fakt keď im niečo nepovieš a oni sa tvária, že nechápu a používajú aj, no, India, tak to budem všetko zakončovať, že lebo India. Dobre, poďme sa už nájsť. Konečne sa nám podarilo zameniť peniaze, hneď 200 € každý sme si zamenili. Ako nebol to úplne ideálny kurz, ale mali sme nejaké rozpätie, pokiaľ je to ešte akceptovateľné. Takže sme sa do toho trafili. Kenny mu došlo zle, tak som mu u uja sekuriťáka vybavila vécko. A teraz už sme na metre. Metro stojí viac ako autobus, vlastne dvojnásobok, ale tak, aj tak sú to drobné.
takže nejakých 20-30 centov, takže v pohode. Akurát tu bolo metro, len sme si neboli istí, že či naozaj nám teta povedala správne, ale áno, povedala, ale tak nestihli sme, kým sme to skontrolovali, ale nevadí, snáď pôjde o chvíľku ďalšie. A tie sú tu rozdelené, že iba pre ženy, iba pre chlapov, takže chcem ísť do ženskej časti a Kenny bude tam na hranici tiež z tej chlapskej strany, ak mi neujde, ale nevie, kde vystúpiť, ale vie, ale chápeme sa. Cestujem vláčikom, Kenny je z druhej strany, lebo ja som v ženskej časti. No, stala sa nám taká vecička, že sme boli rozdelení náhodnou, lebo on išiel do chlapskej časti a do ženskej a nevedeli sme, že sú tam normálne steny medzi tým, že sú zvlášť vagóny. Ale našťastie mali informáciu, že na poslednú, na tú hlavnú stanicu a ja som ostala vlastne, tu si dáme fotku potom, a ja som ostala vlastne s takou indickou pani, lebo som sa s nimi dala do reči, keď som bola v metre, kúpili nám lístok na vlak, nechceli od nás peniaze. Kenny, vidíš, oplatí sa ti so mnou cestovať čas od času. 10 centov akože. No a čo, ale tu ide o to, že boli zlaté a nám ukázali čo kam, nemuseli sme nič hľadať a blúdiť a neviem čo. Vôbec nepútame pozornosť, klasicky. Na stanici celebrity. Okay. Áno, tvárim sa, že som veľká youtuberka. Vyťahnem kameru, to len budú potom pozerať, že aha, tá bola čo možno naozaj natáča. Povedzte, pán reportér, niečo o tejto budove. V tejto budove sa predávajú blízky. Taká historická, neviem, jaká budova, nemám ešte naštudované. UNESCO ale musíme rýchlo načítať. Musíme, ale vyzerá akože celkom brutál. Kdeže sa nachádzame? Historickou železničnou stanicou, ktorá stále funguje, vznikla pred 170 rokmi, bola elektrifikovaná pred 100 rokmi, kedysi sa volala Viktóriina podľa kráľovny Viktórie a je zapísaná aj na zozname UNESCO od roku 2004 vďaka tomu, že má viktoriánske, gotické, indické prvky a teda vďaka tejto architektúre je taká zaujímavejšia, preto je v UNESCO. Kenny, čo sa zmenilo? No za 10 rokov sa tu nezmenilo takmer nič, pribudlo akurát jedno veľké bambusové lešenie, chvála Bohu, že ja to mám odfotené ešte bez neho, no a pribudlo tu také ešte, čo to piedestal, alebo proste vyvýšený priestor, kde sa ľudia môžu chodiť. No, a už sa nás tu pýtali na fotky, takže sme opäť atrakcia, ale nechápem prečo, lebo je tu viac Európanov. Tak ale my sme iní, No, za nami chodia sa fotiť, tak čo vám poviem, no. Ale je to inak celkom také zaujímavé, akože baví ma to, nepoviem, že nie. Povedala som jedna fotka a už sa tu zbiehajú. Normálne. Here. Thank you. Dávam si bambusík. Veľmi chutné, dobré to je. Mňamiky. Kenny si tu už trase ruky zase s niekým. Za mnou sa nachádza súd a tuto pozdĺž, ako sú auta, tak normálne, tuto ako sú auta pri ceste zaparkované, tak majú normálne niektoré z nich otvorené kufre, tam ľudia sedia, prefocujú dokumenty, majú tam rôzne
štemple, pečiatky a proste sú to vraj notári a tam im niečo overujú, potvrdzujú a potom môžu ísť vybaviť tam ako je súda, všetky nejaké veci, čo potrebujú. Tu je areál univerzity, ale nepustili nás dnu. Pekná stavba, tiež je zapísaná na UNESCO, vraj Art Deco, architektúra alebo niečo také. Postav sa, že aký je veľký. Chạy. Celebrity. Sme sa postavili pred bránu Indie, že sa chceme odfotiť, chceme natočiť túto storky, ale došiel jeden, že chce fotku a potom sa tu taká grupa okolo nás vytvorila, 20. že som nevedela ujsť a už číhajú, kedy sa konečne dotočím, lebo som im povedala, že najskôr ja a potom môžeme pokračovať. Just the moment, ok? Takže sa nachádzame pred bránou Indie, ktorá bola postavená pri príležitosti príchodu prvého indického panovníka v roku 1911, kedy ho korunovali za indického cisára Juraj V. Juraj V. No. Vraj. Takže asi tak, je to mes, lebo fakt akože všetci si nás točia. Na jednej strane ma to baví, ale na druhej strane je to no také. Ale aspoň nevedia, o čom točím, takže v pohode. Say hi, čau! Tak ja už mám na dnes celkom dosť, sedíme pred hotelom Taj Mahal Palace. Nevedela som to povedať. Patrí k najznámejším a najluxusnejším hotelom. Nejak sa nachádzame pri Arabskom mori, tuto za nami veľa lodiek. Inak je tu aj prístav tuto z boku pri bráne Indie a vlastne boli tu ubytované rôzne celebrity, britskí panovníci, napríklad aj Barack Obama, alebo Beatles, alebo Churchill, takže zaujímaví ľudia, čítam, čo mi tu hovorí, musím mať pomôcku. A som si tak zo srandy, že koľko môže stáť noc vlastne v tomto hoteli, keďže hovorí, že je taký luxusný. A Čet mi povedal, že okolo 200 €, tak hovorím, že Kenny, hecneme sa. A možno pri odchode si dáme jednu. No, išla by som za 200, to naškrabeme. Táto lampa kazí. Bola som na záchode na stanici, normálne zadarmo, čisté to tam bolo. Dve tety strážili záchody, dávali ich dokopy a dokonca tu na stanici majú aj pitnú vodu zadarmo. Ja odpadnem, tu majú viac vecí zadarmo ako u nás. Bez nás prenasleduje zase. No krása. Fakt, a u nás na stanici, dobre, na tej novej už nie, ale na vlakovej, čo si pamätám, tak tie boli v hroznom stave. A ešte za to chceli aj peniaze. Fú, dali sme to. Museli sme vyskakovať, keď ešte... Dobre. Kedy chceli s prvou triedou? Je to úplná... Moment, to zle dávaš, to musíme uvieť na pravú mieru. Jak sme vystúpili z taxíka pred stanicou, tak typek nás tam jeden mladý odchytil a hovorí, že či nechcem ísť radšej taxíkom a my hovoríme, ne, ideme vlakom, ale hovorí, keď zoberte radšej prvú triedu, že budete mať bezpečnejšie, istejšie. Tak čo?
To som ja nepočula, že to povedal, len Kenny povedal, že to povedal, ale vidíš, nás odrká, lebo je to úplne zbytočné, nikto tu nekontroluje lístky a hlavne každý ide hoci kam, kde je miesto proste. Hej, takže sme radi, že sme sa tam vôbec natrepali a to vtedy tam začínal vlak. Ledva sme vystúpili, museli sme sa fakt predierať a normálne ešte išiel ten vlak, že sme už vyskakovali a oni, že počkajte ešte nie, že dobre, teraz je bezpečné, lebo oni, ešte keď ide ten vlak, už naskakujú, takže ty musíš vybehnúť, no. Tu je ich málo, takže pohoda. Tu je prvá trieda prázdna. No ešte som zabudla dopovedať, že tá prvá trieda bola 6-krát taká drahá ako obyčajná. A ešte aj tomu dýpečkovi, čo som vravela, lebo on povedal cenu a ja, že ale prvú triedu, on taký ksichtí, že OK, tak tu máte, vieš, že či naozaj, ale tak no, nevadí. Máme skúsenosť, hej. Už vieme, že to si nekúpime, že je to zbytočnosť, takže pohoda. No. A už sme v metre a to je v pohode, lebo tu sa vystupovalo a všetci nastupovali. A ty si tu na čo, keď nič nepovieš? Čo? Ani som vám nestihla natočiť, ako sme sa balili. Sme sa komplet prebalovali, nejako logisticky lepšie ukladali. No, veci sme zobrali dole na recepciu a zatiaľ sme na takejto teraske pobudli. Tam majú čistiareň. Tu takto sedíme, tu máme takýto výhľad. Klasika nestíhame, lebo 2 hodiny vyberáme ubytko. Hlavne, že som chcel robiť, ale som nič. Dobre, pôjdeme do Mekáča, tam ťa nechám. Ja si dám randíčko. Srandujem. Choď. Srandujem, alebo nie? Už mi tu vypisujú, no čo vám poviem. A typek povedal, že možno niekoho pozná v tom Bollywoode a že mi vybaví. Ale nie. Viete čo, radšej nebudem trepať tieto moje one. No dobre, povedz ty dačo. Nič, už poďme. Ideme na obed, no. Čakáme už na náš autobusík, už tu bolo asi 10 rôznych busov. Tak také pekné som hovorila Kennymu, že musíme si poznačiť týchto, keby náhodou, aby sme vedeli, z ktorých si vyberať a z ktorých nie. A vlastne potrebovala som ísť na záchod. Ma posielali na verejné vecka, ženské boli zamknuté, tak ja, že tak idem do chlapského. Ale fuj, to bolo dosť zlé, tak som to otočila, odišla som. Už 2 chlapi sa tam dobíjali, hovorím, dobre. No a pýtala som sa predtým takých žien, že kde sú záchody, no a ako som išla cestou späť, tak kúkali, že poď sem, tak k ním domov som šla, také zlaté boli. No tak, sú tu milí ľudia, no. Už máme 7 hodín, teraz ideme takými zákrutami, ideme takými mini horami, kopcami. No, bola som skúsiť miestny záchod. Áno, v takýchto kopcoch. Skoro som vyvalila dvere, skoro som vypadla. A popri tom mám to, čo mám, takže no, bola to sranda. Ešte, že mám náhradné nohavice, pretože tie prvé nedopadli dobre. Musela som sa predliesť. Snažím sa vám niečo natočiť, ale majú také špinavé okná, že bohužiaľ s klapkami. Čo už. Dobré ránko. Ako si sa vyspal? Hej, dobre celkom. Videjko pri public toaletách. Nie je tu žiadny výhľad, to nie je jak voné, kde sme to boli v Tajsku, vieš. Taký fajný výhľad sme tam mali. Čakaj, aj nám svieti. Takto, no tu sú nastúpené autobusy, inak všetko sú naše autobusy, takže to majú asi takú vlastnú zastávku. No čo? Vraj sme už len 70 km, uvidíme, koľko to bude trvať. Keď nie, mimo, nevadí. Ja som sa ešte neprebral. Celú noc tu niekto chrápal. Asi je to tento pán tu hore. Ten mi to vezlo na neby. Už zvolávajú, ale nie do nášho. Či bol to náš? Ale mohli by sme už ísť. Ale akože celkom masaker. 1,5 hodiny sme nemali pauzu. O polnoci sme mali a teraz je už 8:40. A
Boli tam ešte nejaké vyzdvihávačky, ale akože to celý čas ten šofér šoféroval, že fú, wow. Boli tam také riadne serpentíničky. To bola sranda. Skoro som vypadla z tejto mojej kojičky. Už som sa tu udomácnila. Už tu mám taký bordelík riadny. Všetko som vytiahla. Najskôr som si aj myslela, že ani nebudem potrebovať ani mikinu, ani nič. Akože mikinu som nemala na sebe, dala som si pod seba, keďže tam mám tvára tak som nechcela na tej ich deke. A druhou dečkou som sa zase zakryla. A toto som mala ešte ako extra taký mini vankúšik. Takže všetko som povyťahovala. Ďakujem, že si dopozeral toto video až sem. Ak si ešte nedal odber, pleskni ho tam. Taktiež komentár, like a naše indické dobrodružstvo pokračuje. Vidíme sa opäť o pár dní. Čauky!